Čaute, vyrážame skoro ráno, Batizovské pleso. Prišli sme na ceste na Belickom moste. Tu sa oddelíme od zelenej a pôjdeme po žltej na ceste na Batizovskej zákrute. Sme na ceste Batizovskej zákrute. Budeme pokračovať po žltej na ceste pod Suchým vrchom. Máme trojcestník, kde sa stretávame s červenou na ceste pod Suchým vrchom. My pokračujeme smer Batizovské pleso. No už sa maličke blížime k nášmu cieľu, Batizovskému plesu. Tak sme prišli k Batizovskému plesu po cca 3 hodinkách 20 minútach aj s občerstvením s poriedkami. Dneska budeme musieť ísť asi tiež hneď dole. Dneška sa nám to zatvára, kovať je tak leso krásne. Vracame sa dole po červený na občerstvý, tak. Púšťame Sviestky dom na Papany a ideme po zelenej smer Tatravská Polianka.